aj veľké masky, aj malé masky. Vítame vás na stretnutí v dnešnom fašiangovom. Som veľmi rada, že ste si povymýšľali také krásne masky a že urobíte taký veselý fašiangový sprievod hore dedinou. Bude vás viesť Gabika Sakmárová aj s touto strigou. Potom pozor na tú strigu, ona sa síce usmieva, ale ona je taká potvora. Dobre? Tak dávajte na ňu pozor a ona bude dávať pozor na vás. Áno? A vráte sa, vysmiatí, urobte ľudí veselými, keď pôjdete hore dedinou aj dole dedinou. A my vás tu budeme čakať a tešíme sa na vás. Tlieskame chvíľučke za prejav. Poďme, všetci ma poslúchať, takže ja nemusím. Ty prvá. Ja nemusím. Dobre, tak pôjdeš teho, hej? Sonička, daj. A muzika hrajte a môžete ísť. Ale čo? Budú im dávať fľašky, panenky, nebudú mať kde to dať, ne? Ľubko ma chýbal, ale sajt. Ja aj síce. Poďte tu do dvora, som nadiktoval. Sem poďte, tam mám nadiktovanú. Štefan Sakmár. Haló, Štefan. Nejde vám zobrať aspoň takú malú modrú. Od nás. Čože? Od nás vezmú od našich. Od vás vezmete? Hej, dobre, dobre. Len toho bude krát. Máš mušu. Máme viac toho energie. Kde to dám? Tuto nás Veď ja dačo nemá... Polo, Štefan. Polo zatiaľ. Sajtku by som vám dal, ale ode moja je. Oni poďme sa nekúsaj. Našu vína vypili, dobre sme sa bavili. Vína vypili, a my sme to veselili.
toto berieme zo sebou Mirko. Hej, len ako Košík dá ti na ani sajtky nemáte, ani vodu. Ani koťa. Poďte, kde idete? Poďte. Poďte, Peťo, poď! Poď, hýbaj! Chodíme hore po... Co vám dá? Do čo? Ja vám dám aj sajtku. Drž, len dá... Dobre, a že by sa tento, alebo taký kočár, keby bol taký. No veď má sajtku. Aha. Nejde chlapcovi povedz potom, hej? Matúško? Hej. Matúško. Detičky, sednite. Trpaslíci. Poďte tu na starostu, aj ste to v okružní, poďte. Trpaslíci sem. Aby vám zase zima nebola. Nie. No, aha. Máte hodne. Pekne kutete sa postavte tak, aby bolo vidno. Poďme sem, trpaslíci mali. Nie, Tereska, pred tetu sa daj. Otvor sa. Nejsem, no. Ona tam kempli na mobile. Ideme tuto. Idete tu polno. Za mnou a Ja viem, no tak pecíka. tak, a poďme. Gabina, máte sajtku? Hej, čo to mať na Neviem, ja som na to zapomínam. A vy keď odkazete. Ama iPad wyłączna. Ama iPad wyłączna.